Panty, Bratislava. Kokos, jaká ozvená, hej. Na pandoch, panty. No daj na svic to všetko. Bum. Ty kokos, tak toto už, hej. Je to masaker budova. Daj dopredu ešte záber. No. Ideme si to preskúmať trošku. Po 2-3 rokoch od odlúčenia. Kámo, však to už je zamurované, ne tam predok, či čo to je? Vyhoreté? Pozri ten nápis hore červený. Anarchia. Masaker. Ty krávo. Ty kokos. Tak to už je. Kámo, však to... Masaker, hej. What the fuck? Ty boha, to čo je? To je už piči. Jebané. Aj z jednej a z druhej strany? Ale aj tu. Ale aj tu to môže jebnúť. Ne, ale to bolo umyselné. Sa zapal vetra. Už ti chladí. Poď, ideme to preskúmať. Poďme tu do oného, do telocvične, no. Kde je tá telocvična? Je tu ne? Tam sú dvere. Hej. Poďme to preskúmať. Čo ti dáva? Dúfam, že sa to nezjede. Ne, ale je to dobre navohnuté, akože. Ale dosedla baterka, hej. Ty krávo, tak toto už je moc. Parapety rozobrané, pozri, už von oknom si niekto chystal, hej. Ty krávo. Škoda takéto areálu. Pozri tam hore, dačo šuší. Holubia, dačo. Dobre, ideme ďalej. Počkej, Milan, zhasnem. Bum. No, nechaj takto. To je úsporný režim. No, nechaj úsporný. Čo? Čo je bylo? Sorry, pán. Nemôžeš kúkať na toho. Ja poserám pre seba. Dobre, môžeme ísť ďalej. Poďme... Hej, poďme hore, Tomek. Tam... Kámo, však, ale toto sa rúca. No, ale neviem, či by som to riskoval. Ja ti hovorím. Jak rúca? Dobre. Však to máš masívne schody, čo si? Vyzvenie to takto. Počúvaj, dobre. Takto je vyzvenie. Keď sa to rúca, to by si alebo na. Hore. Tak teoreticky asi nad tým. Ideálne nikde, ale... Kámo, ale toto... Tak, to by si... Zasvieť tu dole? No, To je mramor. to je mramor, kámo. Mramorové schody. Pozri tam hore grafity, hej. Však to už je riadna hore, one. Ty krávo. Prečo? Čo to tak upadlo? Taká ten najsprvá som nároč. Ale ja by som tu moc nechodil, lebo však tu... Tu bola taká zahradka, Tomek, tu poď zasviť. Ten najťažší na smilové stredy. Pozri, jak to padlo dole, tie betóny, hej. Hej. Kámo, však tu už je, tu na ľavej strane je to zbúrané všetko. Čiže? Tu už ani sa nedostaneme, no ale poď sem. Ale tu... Konec. Tu by som nešiel. Máš autoškodné? No jasné. Tu je celé... Kámo, toto je... What the fuck? Ale prečo... Ja neverím, že to samo spadlo, Tomek. Ja nechápem. Bilo. Spadlo to samo podľa teba? Necho tam, spadneš dole, ty si chuj. Jeb na tom... Poď, ideme na druhú stranu. Tam je tiež spadnuté? Tam je tiež spadnuté. Ale tu. Čo je? Poď Vilo. Počuješ ma? Čo je? Iba jednu vec. Milan, Idem. ale tu sú normálne stopy v písku, sem chodil. Však toto chcem ísť preskúmať, tam bola taká opustená ona. Čiže Tomek tam... Ale nejdeme tam, čo si? Kámo, tu to horelo. Ale figu. What the fuck? No, No ja by som tu moc asi... tak toto už je čisto, že extrém. Však tam už sa nedostane ani do toho hotela, vieš, do toho oného internátu. Však tu boli tie kancelárie, ne, veľké? No to bolo až za... Počkaj, ide auto. Počkaj, ide auto.
Dobre. Autizmus. Autizmus. Dobre. Tu hore nenájdeme asi nič zaujímavé, lebo však za chvíľu to padne dole. Toto je tiež zdevastované neskutočne. Ideme ďalej, poďme. Tam má schody? Ja, áno, to sú schody. Čo? Čo mi? Iba zavri oči a užívaj. Keď jazdí škaredá čajka po tebe, tak zavri oči, čo? Aha, ilumináti tam predu. Masaker. Ale zaujímavé grafity tu sú, toto bolo určite. Pozri tu, aký nadpis. Neškoda, ne? Z dreva. Počúvaj, ideme pozrieť. Tam na čo svieti, ne? To sú obrazy. Áno. Dobre, Tomek, ideme pozrieť do tých dielní? Alebo ideme dopredu? Do dielny. Tak poďme do dielny, doprava. Ty kokos. Na strechu Instagram. Kámo, ale tu... Fú, kámo. Toto nebolo, toto je... extrémny mačkari na lodi. Ale toto neverím, že spadlo samo od seba, chlapci. Nemohlo, však pozri tu, aký... Ale tu by som sa moc pod tým nejebal, akože. Ale pozri tu, však to máš Roxory, normálne v betóne. To prehmilo. Ne, to je aký bager tu bol, alebo... A tu poď, ideme dnu. Prejdi z tej strany. Ne, jedna to, tam je to atrium. Poď, my musíme Ja nejdem ďalej, jak ne? No poď. Hej, Poďme ďalej. poďme tady to. Ja neviem ďalej. Tu doprava potom je. Tu doprava? Hej, Jakože číslenku. spomen tu, no. Autobusy chodia, aký tu svietíme. Jak frajeri, hej. Tak poďme naľavo, Milan. Tu napravo, ne? Tak, napravo. Ty kokos, to vyzerá hororovo. Pozri, tu zalohované plechovky, nechceš? Si ich boha. Sú založené? Není si Milan. Keď boli, už tu nesú, ne? Tak asi ne. Chlapci, toto mi chcete povedať, že spadlo samo od seba, hej, tento celý kus. Neverím. Ale tak môže byť. Dobre, poďme. Tu som ešte nebol ani raz v tejto budove, naľavo. Tu boli učebné. Áno? Viem, že tu, keď sme vošli dovnútra, Čože? si chodil sem na školu? Ideme naľavo? Poďme naľavo, tu som ešte nebol ani raz. Ty krávo, všetko vykradnuté. Počkaj, čujem hlasy. Boli to, No, tu sú, tak to býva, aj cítim, že tu budeme otravovať. Na to mi blásko, práve to ďalšie. Jako si Niekde to vidieť stredol to, počuť. Tam býva takto. niekde vidieť to, Dobre, poďme ďalej. Chcem vidieť tie stroje, či ešte sú tam. Tuším tu na doľava, že? Dovnútra. Hej, tam je dielne. Tam takto spal. No chcel vyrušiť, tak sa ozval, vieš, že... Kokos, ja som myslel, že tam volá do one, chodzi normálne. Hej? Ja tu volá do Pozri, tá zacloná, brutál. Počkaj, tu bolo dačo, ne? To je kotelna. Hej, to nič. Tak musíme ísť tu, Tomek. Poď, ideme Do sem. kotelny? Kotelna? Nie, poď tu. Topené. Z tej strany je to ne. Zdevastované. Musíme ísť tu, Tomek. Masaker. A zaujímavé, že toto nepadlo, ne? Ten vrch. Hej. Na dreve to drží, chápeš? Pozri. Drevené, ne? Kámo. Čo ti týka? Tu bola taká vlajka, sa pamätám, ešte som z ňu kýval. Zima? No, asi -1.
kokos! Musím vás hýbať, aby mi bolo teplo, lebo... Takto zdevastovanú fabriku som ešte v živote nevidel. Či one školu. A si zober, že to je v Bratislave, chápeš? Masaker. Jaký chodníček vychodený. Ty kokos. Všetko. Vonku vyjebané, pozri tu. To čo to tam? Hore nechodíme, lebo kúkajú. Hore bývajú. Tam je. Budú bývať hore? Hej, určite. Však tu vidíš, že tu majú okno z vody. Tak my pôjdeme dole, čo? Po túto megnu. Neviem, koľko mi svetlo vydrží. Kámo, periny. Ty jebe. To už je moc toto. Ty krávo. Veľkometo Bratislava. To už je moc aj na mňa, chámo. Ty píčo. Masaker, hej. Kde toto tu bolo, keď som tu bol pred 3 rokmi dozadu? Ale toto určite nie je stade, to už je navozený materiál, odpad, chápeš? Jebe. Když potrebujem nejaký nábytok do bytu. No, môžeš tu prísť. Toto vypadá vyhorené. To horelo, aj. Cítiš tu? To je vyhorené. Tu boli také viem, že tu boli také nabitky. Poď ešte do tej poslednej. Aj tu máme, ne? Dačo? Hento tam predu. Tam je. To vyzerá zaujímavo. Poďme to pozrieť. Vidím. Ale dobrá zima je tu, hej. Som myslel, že keď sme vo vnútri, že bude teplejší. Také vajce, ne? Dámy a páni, veľkometo elektrika. Dobre, poďme tam do tej poslednej miestnosti. Áno, počkaj, skvěta. Čo tam je? To bude voľako vedľajšie. No to nič. To sa len napojme. Pokiaľ to je... Príde mi to... Dali sme si taký menší prieskum na pantoch, opustené veci okolo toho všetkého. Toto je čo? Jaký onen grafit, ne? Jak pozerá na nás. Bum. Ale kámo, toto už je podovážané. Smecisko si tu spravili ľudia z toho. Neverím, že to... Bývala Unimovinka. Ja viem, ale neverím, že toto všetko je z pantoch. Akože tento bordel, myslím, vieš. To nebude z pantoch. Tam fotelka vzadu, pozri. Masaker. A tu je čo? Odpadový koš? Auto tam je, kámo. Čo to? Nie je to? Tam bývajú, ne? To ja neviem. Masaker, hej. Koš. Takže ľúčime sa s vami z opustených pant. A je to tu rozdígané strašné a bude to horší. A my ideme ďalej. Servus.